27. apríla otvoril svoje brány verejnosti detský domov v Holíči. Počas dňa otvorených dverí si záujemcovia mohli prezrieť jeho priestory a bližšie sa oboznámiť so životom v tomto zariadení. Hlavne, aby vlastne videli ľudia, že naše deti nie sú len negatívne alebo nerobia len neplechu. Naozaj, ako som povedala predtým, že hodne verejnosti sa pozerá na deti z detského domova medzi prsty, že sú to sami grázlíci a problémové deti a chceme ukázať to, že my nie sme len takí, že my sme aj tí lepší a vieme urobiť aj dobré veci. Chceme vlastne ukázať to, že o čom je detský domov rodinného typu. V Holíckom domove žije v súčasnosti v štyroch samostatných skupinách 40 detí. Každá skupina má vlastnú kuchynku, obývačku, izby a sociálne zariadenie. Každá skupina je svoja rodina, ktorá funguje podľa svojich vlastných pravidiel, kde je 5 alebo 6 vychovateľov a 9 detí. A tieto deti vlastne fungujú presne tak, ako v rodine. To znamená, keď dieťa v rodine si samé upratuje, upratuje si aj naše dieťa. Keď dieťa v rodine pomáha umývať riad, umýva ho aj naše dieťa. Keď chodí na nákup, chodí aj naše dieťa, pomáha pri varení a podobne. Náš domov intenzívne pracuje aj s rodinami detí. Deti chodia na pobyty mimo detského domova, takisto ako ich rodičia navštevujú. Máme možnosť aj poskytnúť pobyt príbuzných tu u nás. Žiaľ, v tejto chvíli mám tú miestnosť prerábame, ale inak už sme umožnili dvom matkám, aby sú strávili s deťmi či už víkend alebo prázdniny. Poslaním detského domova je predovšetkým vytváranie optimálnych podmienok pre všestranný rozvoj a zabezpečenie starostlivosti o zverené deti v stabilnom prostredí. Je zariadením, ktoré dočasne nahrádza nefunkčnú biologickú rodinu a pripravuje deti na samostatný život po odchode z domova. V rámci dlhodobých cieľov čaká detský domov v Holíči významná zmena – presťahovanie z kmeňovej budovy. Mali by sme ísť do 4 samostatných rodinných domov, z ktorých 2 budú stať tu v areáli detského domova a 2 by mali byť postavené na kúpených pozemkoch, ktoré zatiaľ ešte nemáme kúpené, ale plánujeme ich kúpiť. Je to vlastne kvôli tomu, aby tam bola lepšia integrácia tých detí a v jednom rodinnom dome bude jedna skupina, ktorá naozaj bude vedieť fungovať už ako rodina. Bude to také internejšie, decka nebudú po sebe poukazovať a vlastne tie deti naozaj sa naučia fungovať lepšie. Deň otvorených dverí bol určený najmä školám a školským zariadeniam. Okrem ich učiteľov sa na ňom zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč. Na návštevu tohto zariadenia však môžu kedykoľvek počas roka zavítať i záujemcovia z radov verejnosti.